Moje meno je Radovan Geci. Nachádzame sa pred obvodným oddelením polície v Michalovciach. Som mestským poslancom Mestského zastupiteľstva v Michalovciach a okresným predsedom SAS a zakladajúcim členom OZ Nové Michalovce. Práve som podal trestné oznámenie na neznámeho páchateľa pre protizákonné prenasledovanie mojej osoby, mojej rodiny a pre podozrenie pre zneužívanie právomoci verejného činiteľa. V auguste roku 2020 občianske združenie Nové Michalovce poukázalo a zdokumentovalo nezákonné prenasledovanie novinárov a regionálnych politikov, ktorí sa venujú korupčným kauzám v policajnom zbore, taktiež trestnej činnosti páchaných v súvislosti s ukrajinskou hranicou a drogami, ktoré sú v Michalovciach snad národným športom. Je verejným tajomstvom, že celé naše mesto je nimi zamorené. Mne osobne táto situácia veľmi vadí a urobím všetko preto, aby moje deti nevyrastali do prostredia plných drog. Čím viac naše občianske združenie verejne poukazuje na tieto nekalé praktiky, tým väčšmi sa nám ozývajú ďalší štátni úradníci, ktorí nabrali odvahu a chcú nám o týchto veciach porozprávať. Samozrejme, tieto veci vadia závadovým osobám, ktoré si myslia, že aj po zmene vlády bude všetko pokračovať tak, ako za éry Kaliňáka, Fica či Sakovej. Bohužiaľ, všetky tieto veci, trestné činnosti, podozrenia z korupcie siahajú aj do radov policajného zboru, do štátnej správy a čo je najsmutnejšie, aj do aktuálnej vlády Slovenskej republiky. Tak ako už bolo spomínané, v auguste minulého roku sme podali na generálnu prokuratúru ako občianske združenie Nové Michalovce podnet kvôli prenasledovaniu, respektíve fyzickému sledovaniu. Následne generálna prokuratúra tento podnet postúpila krajskej prokuratúre v Košiciach a tá ako trestné oznámenie odstúpila vec inšpekcii ministerstva vnútra v Košiciach. No bohužiaľ, do dnešného dňa sme od inšpekcie nedostali žiadne informácie o vyšetrovaní. Nikdy nás nekontaktovala, ba priam naopak, situácia sa až zhoršila a vystupňovala. Prenasledovanie sa posunulo už priamo pred môj rodinný dom a zaťahli do toho aj moju rodinu. Po Vianociach 30.12. a aj včera 22.1. neznáme auto s neznámymi osobami zastavilo rovno pred mojim rodinným domom a zastrašilo moju ženu. Ešte si posedeli minútu pred vchodom do domu a až následne odišli. Celé nezostrihané video, kde je zaznamenaná ešpezetka, som odovzdal polícii ako dôkazový materiál. Toto nesie všetky známky zjavného zastrašovania a preukazovania moci. To je pri korite. Používajú identické spôsoby ako za čias EŠTB. Keď si myslia niektorí policajti, že naďalej budú fungovať a pracovať identickým spôsobom ako za vlády Smeru, sú na veľkom omyle. Namiesto toho, aby prenasledovali pašerákov, dílerov, drog, míňajú štátne peniaze na prenasledovanie nás, aktivistov mesta Michalovce. Používajú takéto nekalé praktiky z automobilov, buď za použitia falošných ešpezet, alebo čísel, ktoré nie sú v evidencii. Ak si takúto značku nahodíte do aplikácie Haka, hneď vám ukáže výsledok, že dané motorové vozidlo neexistuje. Preto chcem požiadať vás, občanov, o pomoc. Ak si všimnete v Michalovciach alebo v okolí jedno z týchto troch aut, pokúste sa odfotografovať ľudí v aute. Takýmto spôsobom spoločne odhalíme ich identitu, zverejníme ju a takto zabraníme ďalšiemu páchaniu ich protizákonnej činnosti. Prikladám všetky doteraz zaznamenané ešpezet. Zasa malá skupina zlých policajtov alebo štátnych zamestnancov, štátnych orgánov zničí meno celému policajnému zboru práve v čase, kedy dôveryhodnosť sa približuje k nule. Na jeseň roku 2020 som dokonca napísal otvorený list ministrovi vnútra s otázkami, na ktoré samozrejme neprišli odpovede. Zmohol sa akurát na poslanie ďalších policajtov z košickej kriminálky, aby ma cez pracovné voľno v nedeľu kontaktovali a vypytovali sa na divné veci. A práve preto, aj pre tieto veci som podal trestné oznámenie na neznámeho páchateľa pre protizákonné prenasledovanie mojej osoby, mojej rodiny a pre podozrenie zneužívania právomoci verejného činiteľa. Ak sa chceme stať modernou, bezpečnou európskou krajinou so všetkými prvkami demokracie, preto je nevyhnutné, aby orgány činné v trestnom konaní, respektíve inšpekcia ministerstva vnútra, bezodkladne vyšetrila tieto trestné činy neoprávneného prenasledovania ešte v ich zárodku.